Prestaňte, nič mi nie je. Do žiadnej nemocnice nejde. Dajte mi pokoj. Ty si to po celý ten čas vedela? Mm-hmm. A to ako? Mám oči. Bolo mi úplne jasné, že nikoho máš. No ale nepatrala som. Vravela som si, je to len románik, prejde to. No a potom som sa dozvedela, že sa ti narodila to Martinka. Kto ti to povedal? Kamoška. Je sestrička v nemocnici, kde si dal urobiť test do otcovstva. No kamoška asi lekárske tajomstvo veľa nehovorí, čo? Ale hovorí, ale nedalo jej to. Je to dobrá kamoška. Takže viem všetko. Aj to, že si bol chrapúň. Aj to, že ťa Martinkina mama prosila, aby si o všetkom mlčal, kým nebude Martinka plnoletá. A ty si to akceptoval. Trenčín je malý, tu sa nič neutají. Ty si akože nič neurobila, hej, mami? Nič. A prosím ťa, čo som mala urobiť? Škandál? Namiesto jednej rodiny rozbiť dve? Akceptovala som rozhodnutie Martinkinej mamy a čakala som, kedy mi to otec povie sám. Ty si sa nikdy nechystal mi to povedať však? Ja som nevedela, ako ti to mám povedať. No vidíš, že život to zariadil za teba. Keď ste prestali s Alenkou komunikovať, tak som niečo tušila. Ale úplne mi to docvaklo až v škole, keď som ťa uvidela na spoločnej fotke s Tomášom. To vtedy na nástenke, na chodbe? No, bolo mi úplne jasné, že sa to celé prevalilo. Ako dlho to viete? Niekoľko týždňov. Nechceli sme ťa zaťažovať a chceli sme ťa chrániť. No, tak to ďakujem pekne, ale ja to mám v hlave už dávno zrovnané. A mám tohto koňa starého stále rada. A odpustila som mu, no. Baví ti teda dávaš. No a chcem, aby ste mu odpustili aj vy dve. Nech je to už celé za nami. No tak to neviem, že či to zvládneme tak rýchlo. Ty si mala na to viac času. No, otec sa zachoval ako hlupák, ale snažil sa veci napraviť a chrániť nás pred sklamaním. No, kto je bez viny, nech hodí kameňom. Hej, a ako k tomu príde Martina? Mrzí ma to, Martinka. Odpustíš nám, nech môžeme začať odznovu, ako rodina. Hej. Chvála Pánu Bohu. Asi by som mal skočiť po to šampanské, čo mi darovali kolegovia zo Sorbony. Ty seď v kúti a šúchaj nohami. Dnes je mamin deň. Jediné, prečo môže skočiť, je mamina torta v chladničke. Fuuu.